his a jeho správanie vo funkcii. Ak si vytvoríme funkciu klasickým spôsobom, to znamená pomocou kľúčového slova funkcia, nehovorím teraz o šipkovej funkcii, tak to, čo je hodnotou his, okamihu vytvorenia tej funkcie, nevie nikto. Neviem to ja, nevieš to ty, nevie to JavaScript, nevie to TypeScript. Hodnota his sa určí až okamihu volania tejto funkcie. To je rozdiel od tej šipkovej funkcie, kde už okamihu definície vieme, čo bude hodnotou his, pretože his v šipkovej funkcii reaguje na základe toho, kde fyzicky sa tá funkcia v kode nachádza. Táto lekcia však bude o klasickej funkcii a o kľúčovom slove his. Tak vytvoríme si nejakú funkciu, na jej mene nezáleží, preto ju nazvem foo. A táto funkcia jediné, čo urobí, nám vráti to his. No a čo je hodnotou his? Teraz to ešte nevieme povedať. Budeme to ide povedať, až keď tú funkciu zavoláme. Tak zavoláme ju klasicky. Takto. Spustíme to. A vidíme, že hodnotou je objekt window v prehliadači. Keby sme si vytvorili nejaký objekt, tiež na jeho mene nezáleží, preto použijem var. A tento objekt by mal tú metódu foo. Mám rovnaké meno pre meno aj pre hodnotu, takže toto môžem skrátiť takto. A teraz zavolám tú metódu foo a pozrieme si, čo bude hodnotou his. V tom druhom prípade je to ten samotný objekt bar. There's no place like home. There's no place like home. There's no place like home. There's no place like home.